Volám sa Martin Pehul, mám 36 rokov a pracujem ako komentátor v Aktuality.sk. Ako to začalo s tvojím handicapom? Ja to mám proste vrodené, narodil som sa v 7. mesiaci a mám detskú mozgovú obrnu. Zažívaš v spoločnosti nejakú formu diskriminácie, alebo si ju zažil? Skôr v minulosti, teraz už ani nie. Povedzme, keď som ešte býval s rodičmi, a teda v Leviciach, aj keď som bol už dospelý, ľudia mali často tendenciu mi týkať, lebo asi mali predsudky a povedzme predpokladali, že možno mám aj nejaké mentálne postihnutie, ale v súčasnosti sa mi to už vôbec nedeje. Odkedy žijem a bývam sám a proste všade chodím sám a o všetko sa starám sám, tak ľudia tie predsudky nemajú. Podľa mňa sa to spájalo s tým, že keď som bol treba mladší, alebo keď som teda ešte býval s rodičmi, tak chodil som s nimi, povedzme, všade na verejnosť a z toho pramenili tie predsudky ľudí, ale vravím teraz, odkedy žijem sám, tak sa mi to nestáva. Ľudia sa ku mne správajú slušne, úctivo a podobne, že naozaj nezažívam nejaké predsudky alebo niečo, čo mi bolo nepríjemné. Mal si ťažké detstvo, čo sa týka z hľadiska bolesti? Možno áno, keď som bol úplne malý, že som musel cvičiť nejaké fyzicky náročné cviky, povedzme tou Vojtovou metódou, ktorá má pomôcť na tieto diagnózy. Bolesti som mal možno, keď som absolvoval operácie, ale vravím, že táto diagnóza je nebolestivá. V bežnom živote nepociťujem žiadne bolesti, ani nejaké chronické, ani nič, že naozaj to bolo len v rámci povedzme tej rehabilitácii, keď som bol ešte dieťa. Ale takto v dospelosti nie. Dávali ti lekári šance také, že by si sa nemusel postaviť, alebo že by si vôbec nemusel prejsť po vlastných nohách? Nie, ja som zase až takto som to zle nikdy nemal. Je to tzv. Diparetická forma, to znamená, že to zasahuje len v mojom prípade len nohy. Nie je to choroba, ktorá by mala nejaké štádia, ktorá by nejako postupovala, ktorá by bola nejaká degeneratívna. Takže v podstate ja s tým, ako žijem teraz, v podstate som žil celý život. Samozrejme, napríklad bol som dlhšie v kočíku, keď som bol dieťa, ale vravím, už aj do školy som chodil normálne s badlami, takže vlastne toto je moja celoživotná skúsenosť, nie je to niečo, že by som sa musel stále zvykať na niečo nové. Kam si chodil na základnú školu a cítil si tam možno nejaký priestor na inklúziu? Chodil som na bežnú základnú v Leviciach. Myslím, že vtedy sa to ani nepoužívali takéto pojmy. Som chodil medzi úplne bežné zdravé deti. V triede som bol jediný, kto mal nejaký handicap. Ale napríklad môžem povedať úprimne, že na základnej škole som sa absolútne necítil byť nejako vylúčený. Nemal som ani pocit, že by som nepatril do kolektívu. Ak sa pýtaš na inklúziu, tak povedal by som, že tá vznikla prirodzene. Že to nebolo nejakým spôsobom nanútené. Naučil som sa žiť nielen s tým handicapom, ale aj s tým, že niekedy si musím prosto zvyknúť, že ľudia majú problémy, to úplne prijať. Niekedy najmä povedzme v puberte to vyvolá aj reakcie, ktoré možno by nemuseli byť, ale dá sa to pochopiť, pretože je to predsa istá forma inakosti, ktorá sa ťažko prijíma nielen pre toho človeka, ktorý to má, ale aj pre to okolie. Musel som zvažovať aj ten aspekt, ako si vybrať vysokú školu vzhľadom na môj handicap. Študoval som 2 vysoké školy, obidve externe. Nebýval som na internáte, to bola povedzme jediná vec, pri ktorej som to zohľadnil, ale inak nič. Vyberal som si to, v čom som si myslel, že som dobrý. Jediný naozaj ten kompromis, ktorý som musel urobiť, bolo, že som neštudoval denne, ale študoval som externe, študoval som právo a žurnalistiku na vysokej škole vlastne súbežne. To bola, povedzme, možno výhoda toho externého štúdia. To právo a žurnalistiku môžem využiť pri svojej práci, takže to je pozitívne. Moje prvé reálne zamestnanie bolo, keď som ukončil doktorantské štúdium a stal som sa komentátorom hospodárskych novín tu v Bratislave. V súčasnosti pôsobím v Aktualitách a pracujem povedzme na rovnakej pozícii, alebo mám rovnakú náplň práce, to znamená, že som komentátor, primárne politický. Naozaj v tejto práci ani nie je možnosť, aby sa vytvorili nejaké predsudky, pokiaľ niekto naozaj to by musel niekto naozaj veľmi chcieť mať ten predsudok, aby si ho vytvoril. Vlastne moja práca, ktorú robím, vytvára ako akýsi taký filter, ktorý tie predsudky, ktoré by mohli vzniknúť, povedzme, odfiltruje, lebo aj to je veľká výhoda žurnalistiky, že je to práca, pri ktorej môj handicap vôbec nepociťujem a môžem sa v nej nielen vyrovnať ľuďom, ktorí sú zdraví, ale ich aj prekonať.
Tak Martin je môj editor a edituje mi väčšinu textov, ktoré napíšem a zväčša sú to také náročnejšie témy na psychiku, pretože ide o napríklad nevyliečiteľne choré deti, ktoré nemajú nárok na liek, alebo ide o handicapovaných ľudí či ľudí zo sociálne znevýhodneného prostredia. Raz mi editoval taký príbeh, čo bola svalová dystrofička, ktorá v podstate mala veľmi podobný osud, aký má Martin a s čím sa on stretáva. Ja som si to pôvodne ani neuvedomila, keď som mu dávala túto reportáž, že by to mohla byť pre ňoho, dajme tomu, taká citlivejšia téma. V určitých momentoch a v pasážiach sa s tým stretával, čo on vlastne bežne žije. Čiže čo prežívala tá moja respondentka, tak s tým aj on bojuje, pretože ľudia s handicapom sú mnohokrát na Slovensku stále ešte na okraji spoločnosti a stále na nich v podstate pozeráme s takou ľútosťou a s týmto sa v bežnom živote bohužiaľ stretáva aj Martin. Ja sa mu občas aj tak smejem, že chce byť výnimočný, ale pritom je úplne taký ako my. Aj keď jasné, na pohľad je vidieť, že v podstate je iný. A Martin mi raz rozprával takú príhodu, ktorá sa mu stala, ktorá na jednej strane je taká úsmevná, ale na druhej strane podľa mňa odzrkadluje to nastavenie spoločnosti. Martin bol v jednom nákupnom centre v kine a keď teda odchádzal z tohto kina, tak ho zastavila pani upratovačka a pýtala sa ho, že či je v tom kine úplne sám. Tak Martin má 36 rokov, takže prirodzene bol v tom kine sám. A teda pýtala sa ho, že či tam je bez dozoru, či má pri sebe peniaze, ako sa dostane domov a v podstate ho ako keby tak schmatla pod rameno a ťahala ho k východu, kde už alarmovala pána SBS-kara, aby mu volal taxík. Samozrejme zasmiali sme sa na tom, ale na druhej strane, keď sa na tým zamyslíme, tak toto zrejme nie je správna cesta, ako by sme mali komunikovať s ľuďmi s handicapom, pretože im dávame pocítiť, že sú úplne iní, ako sme my. Takže možno niekedy je lepšie sa skôr opýtať, či už je to človek s handicapom alebo s akýmkoľvek iným znevýhodnením, že či je v poriadku. Ja si myslím, že Martinovi sa dostáva dostatok empatie a podľa mňa v určitých situáciách ani nerozlišujeme, že či Martin od nás vôbec nejakú empatiu potrebuje, lebo pre mňa je to absolútne plnohodnotný člen redakcie a nevidím žiaden dôvod na to, aby teraz som s ním mala komunikovať alebo pristupovať k nemu inak, pretože je úplne rovnaký ako my. To, že v podstate to jeho telo ho tak neposlúcha, ako neposlúcha nás, tak to sa Martin snaží vždy v podstate kompenzovať, aby za nami nezaostával. Takže absolútne nevidím dôvod na to, aby sme boli voči nemu viacej empatickí. Myslím si, že spoločnosť je už téme handicapovaných ľudí určite viac otvorená, dokonale pozná poučky, dokonale vie, čo to je inklúzia. Takže my tú teóriu vieme absolútne super. Problémová je občas prax. To môžeme vidieť napríklad v tom, že stále ešte veľa miest nie je bezbariérových. Takže je super, že sme sa v teórii posunuli ďalej, ale ešte veľmi, veľmi zaostávame v tej praxi. A samozrejme, počas socializmu to bolo tak zaužívané, že ľudia s handicapom by nemali byť v spoločnosti, boli vytlačení na okraj a ideálne bolo, ak boli zatvorení medzi štyrmi stenami. Toto sa už mení, snažíme sa akceptovať aj to, že niekto je iný a je to pritom úplne prirodzené. Takže čaká nás ešte dlhá cesta, ale myslím si, že sme na veľmi dobrej ceste to zmeniť. Ak by som videla niekoho, kto šikanuje človeka s akýmkoľvek postihnutím, tak samozrejme, že by som povedala, že tak toto teda nie, pretože tak by sa mal zachovať úplne každý. Jednoducho, ak niekto potrebuje pomoc, tak my by sme tu mali byť od toho, aby sme mu tú pomocnú ruku podali. Ale áno, páčilo sa mi teda, čo tam povedala aj to, že teda
nejako, lebo tiež, keď napríklad sa nejako bavíme, tiež nemám pocit, že ma brala nejako inak, takže neprekvapilo ma to, čo povedala, ale potešilo ma to, lebo dúfam, že to tak je, ako teda hovorila. Vieme si niekedy napríklad z toho môjho handicapu urobiť aj proste srandu. V redakcii teda my nie sme na rovnakých oddeleniach, takže by sa dalo povedať, že by sme možno ani nemali nejak veľmi spolupracovať, ale on mi dosť často pomáha teda s nejakým brainstormingom k rôznym témam, že naozaj je on taká moja akoby prvá voľba, komu píšem o nejakých svojich problémoch s témami a tak. Lebo tým, že sme vlastne kamaráti, tak nie je to iba taký, že pracovný vzťah, ale že vie mi ako keby veľmi dobre poradiť aj po tej emočnej stránke. Tým, že je komentátor, ja mu akože veľmi často píšem, že sa vôbec neminul tomu svojmu povolaniu, lebo on vie strašne dobre vystihnúť proste pointu na veciach. Akože, že možno aj ktorú ja na prvý pohľad nevidím, tak on ju tam uvidí a proste mi to dá taký nový pohľad na tie témy. Táto redakcia je inkluzívna. Viem, že napríklad Maťo, že on sa tu cíti strašne dobre a že viem, že nikdy nemal pocit, že by bol nejako vyčlenený alebo niečo, lebo si myslím, že si hovoríme aj dosť dôverné veci. Ale naozaj mám pocit, že on tým, že prišiel sem, tak akoby proste prišiel niekam, kam patrí. Napriek tomu, že teda má ten svoj handicap, tak ako keby nikdy som ho predtým nepočula tak otvorene hovoriť o tom, ako s kolegami, ktorí sú tu. A viem, že mu to nevadí, lebo proste viackrát, ja som sa ho na to aj pýtala, keď som sem prišla, že som videla, že tí kolegovia, že nejak možno ani nie vtipkujú, ale že proste, že sú otvorení, že hovoria o tej téme. A pýtala som sa ho na to, že nikdy som ťa akože nepočula o tom takto otvorene hovoriť, že či mu to nevadí, a on že nie, naopak, že proste, že práve, že aj jemu to možno akoby pomáha, alebo čo, že hovoriť otvorene a že ho vlastne tí ľudia berú tak, ako aký je, takého, aký je. A áno. Hej, takže si myslím, že naozaj, že do toho prostredia akoby zapadol a že našiel tých ľudí, s ktorými sa môže proste cítiť tak, ako keby bol zdravý, alebo tak. Že vidí, že ani oni proste ho neberú nejako inak za to, že má barlu. Tak kebyže som určitým svedkom takej situácie, kde sa niekto vysmieva človeku s postihnutím, tak určite by som nebola ticho. Akože určite by som niečo povedala. Lebo myslím si, že som akože aj dosť empatická. Neviem, či je to tým, alebo či je to nejakou povahou človeka, že niekto proste ostane ticho a niekto akoby zasiahne. Takže ja by som určite zasiahla a povedala by som tomu človeku proste, neviem úplne čo presne, ešte som asi nebola v takej situácii, kedy by sa niekto vysmieval vyslovene za handicap a myslím si, že by sa to proste nemalo diať, nie je to ani slušné, nie je to ani súčasť nejakej dobrej výchovy, ani nič. A samozrejme by záležalo aj o to, že či by sa posmievalo dieťa, alebo či by sa posmieval dospelý človek. Predsa ľudia s handicapom sú úplne takí istí ako my. Mnohokrát sú oveľa možno inteligentnejší, možno proste milší k okoliu a tak. To mi proste písal, že wow, že ten Behul, že píše také dobré komentáre a tak. A potom až následne zistil, že teda, že má nejaký handicap a bol trošku taký, že prekvapený, ale v dobrom, že proste, že aké je to vlastne milé, že ako keby aj on je plnohodnotnou súčasťou redakcie a že absolútne to napríklad na jeho myšlienkových pochodoch nevidieť, že by mal nejaký handicap. Takže si myslím, že určite podľa mňa spoločnosť v tomto sa zlepšuje. Tak ako Katka je môj najbližší človek z redakcie, takže my sa bavíme aj o týchto veciach, takže samozrejme úplne súhlasím, čo vravia, má, myslím, že veľmi dobrú myšlienku, ktorú som si ani ja sám neuvedomila, že áno, že tu som asi otvorenejší, čo sa týka toho môjho handicapu a možno aj kvôli tomu, že predsa ja som sa nejako posunul, som starší od toho roku 2018, keď sme sa spoznali v HNK, ale určite bude aj tým, čo ona vravila, to je naozaj dobrá myšlienka, že zrejme to aj tým kolektívom, že tu sa cítim proste lepšie, prirodzenejšie a
A naozaj by mi to nebolo napadlo, ale myslím, že to vysvetla úplne presne tak, ale vravím, s Katkou sa poznáme teda roky, odkedy je tu, tak sa kamarátime, takže ona ma pozná dobre, ona niekedy možno takéto veci dokáže vystihnúť lepšie ako ja sám. S Martinom Behulom sa poznáme z Hospodárskych novín, kde som ja pôsobil ako redaktor domáceho spravodajstva a on tam prišiel ako komentátor, čiže tam sme sa spoznali. Maťo Behul, myslím si, že zapadol do kolektívu absolútne bez problémov. Myslím si, že nejaký jeho zdravotný handicap nehrá nejakú rolu. Čiže ak sa spýtaš, že či má pocit, alebo že či z môjho pohľadu žije v nejakom, alebo pôsobí v nejakom inkluzívnom prostredí, tak si myslím, že áno, že nejak tu neriešime proste nejaké zdravotné veci. Či už je to Maťo Behul, alebo teda aj v bývalej redakcii v Hospodárskych novinách bol ešte jeden kolega a tam nemyslím si, že si tí ľudia akokoľvek vytrčali nejak z kolektívu alebo niečo, proste boli jeho pevnou súčasťou a jasné, že v takej dennej prevádzke to človek musí zohľadniť niekedy. Napríklad situácia u nás v redakcii, o poschodie nižšie máme kantínu, kde si chodíme po obedy, tak samozrejme empaticky sa snažíme aj s tým Maťom nejak dohodnúť, ak proste práve nemá chodiť dole, tak mu samozrejme ten obed prinesieme, ale takisto by som to urobil pre každého kolegu, ktorý mi povie, že jednoducho má nejakú prácu alebo sa mu práve nechce a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže v tomto smere si tak nejak vychádzame v ústrety všetci. Ja som vyrastal v obci Kováčova, kde je Národné rehabilitačné centrum. Je tam liečebný dom Marína. Je to v podstate obec, ktorá je v dennodennom kontakte s ľuďmi, ktorí majú nejaký či už permanentný handicap, alebo sa tam chodia nejak doliečovať. Čiže pre mňa to bolo úplne prirodzené prostredie, že som sa stretával s ľuďmi na barlách, na vozíku. Skrátka, bola to integrálna súčasť prostredia, v ktorom som vyrastal. Nepríde mi to ako niečo, čo by som tu teraz zrazu objavil, že mám kolegu, ktorý má barlu. Hej. Asi by som bol zlý na tých, ktorí sa vysmievajú tomu človeku a nejakým spôsobom ubližujú. Podľa mňa to proste nemá miesto v spoločnosti. A ak chceš vedieť, čo to znamená, že by som bol zlý, no určite by som za nimi prišiel, určite by som im povedal, že to, čo robia, podľa mňa nie je vhodné. By oni proste pristúpili k tomu, že dobre, fajn, ustúpia. Už by sa asi ďalej nevyvíjal, ak by sa to dialo nejak inak, tak ja neviem. Ak by bolo treba volať policajtov, budem volať policajtov, ak sa bude treba byť, tak sa budem byť. Tak ja som Maťovi Slizovi zaviazaný, pretože nebyť jeho, tak pravdepodobne nie som. On si ma pamätal z bývalej práce, že som teda asi dobrý. A on ma oslovil, on presvedčil Bandasa, že teda stojí za to ma osloviť a dať mi šancu a proste keď mi napísal pred tými nejakými, už to budú pomaly, vlastne teraz to boli nedávno 2 roky, keď mi napísal, že či by som sa nechcel stretnúť so šéfredaktorom a ja som vôbec proste neváhal. Ja som vedel, že áno a vedel som, že keď bude o mňa záujem, že sem prídem, pretože aktuality sú naozaj dobrá príležitosť. Vnímal som to tak vtedy a vnímam to aj teraz, tak naozaj, že ak by som mal povedať niečo všeobecne ku kolegom, čo vraveli, tak ja si napríklad myslím, ja napríklad nemám pocit, že je to inkluzívne prostredie, pretože tá inkluzivita to je, chápem ako to myslia, ale niekedy je najlepšie, niekedy je najinkluzívnejšie to prostredie, keď to človek nevníma. Ja proste nemám pocit, že by tu bolo treba nejakú inklúziu, pretože sa cítim ako úplne plnohodnotná súčasť, necítim sa, že ma treba niekam začleňovať, ale cítim sa úplne v tomto prostredí, presne ako povedala Katka, myslím, že to veľmi dobre vystihla, že v tomto prostredí sa môžem cítiť tak, ako keby som žiadny handicap nemal. A myslím, že to je niekedy to najlepšie a to je proste lepšie ako akákoľvek inklúzia.